Dobrý večer prajem. Dneska je 8. januára, takže nastal veľký deň žrebovania výhercu našej súťaže, ktorá prebiehala počas celého decembra. Tak poďme sa pozrieť, kto je tým šťastným výhercom. Takže výhercom alebo výherkyňou sa stáva osoba, ktorej e-mailová adresa začína písmenami KM, K, A, T, A, R, I. Z pochopiteľných dôvodov nemôžeme samozrejme zverejniť celú e-mailovú adresu, ale veríme, že výherca sa určite spozná. No a samozrejme, pokiaľ by sme dodatočne zistili nejaké porušenie pravidiel, respektíve výherca by si neprevzal svoju cenu, systém nám zároveň vyžreboval aj náhradníka, ktorým je osoba, ktorej e-mailová adresa sa začína písmenami K, A, T, A, R. Takže šťastnému výhercovi gratulujeme a v blízkom čase ho budeme kontaktovať.